Takže si myslíte, že toto je nejaký karatista, tak to len zostalo torzo z jeho. Toto bolo kimono, ktoré bolo komplet prepletené a nakoniec takto krásne štvrdlo, ale som zostalo stáť. Išli naše dievčatá. Je 10 hodín, tak nejako nemôžem. Už som ich trikrát upozoril na to, že by bolo dobre ísť na ubytovňu, alebo teda respektíve do izieb. Jednoducho sa im toto zapáčilo, čo som veľmi rád. To sa učili, decka.